Takže čaute ľudia, vítajte u nového videjka a dneska sa pobavíme o menšom aprílovom update. Áno, natáčam to celkom neskoro, lebo tak ako vždy som natočil toto videjko. No a dneska si povieme o 1. aprílovom update, tak nejak sa to dá povedať. Áno, dneska je 1. apríl a ja som veľmi nadšený a prichádza sem množstvo nových skinov, alebo teda 2. A je to Egg Rico, ktorý vyzerá celkom v pohode, a Egg Pem. Ja počujem, nemám Pemko, tak to je toto. OK, celkom sa nám to rozrástlo, musím priznať. Máme tu 11 vecí, samozrejme získal som za Egg Rika túto nádhernú vec. Pin, takže wow. No a my si odskúšame dneska tých brawlerov v Training Grounds, no a ohodnotíme ich a celkovo zistíme, či tento update bol v pohode alebo úplne na nič, jak niektoré ostatné. Takže uistite sa, že máte like a odber, lebo by som chcel dať 50 odberateľov na livestreamy, no a my ideme na to. OK, takže vyskúšame našeho Egg Rika. Toto videjko možno bude trošičku kratšie, nesnažím sa ho robiť nejaké dlhšie. Budeme potom robiť videjko zo Squad Busters a potom budeme robiť Brawl Stars Challenge. Takže nice. No a teraz poďme vyskúšať klasické strely. OK. Počkaj, nevidím tam žiadny rozdiel. Ja sa na to pozriem bližšie. Akože neviem, či to je vždycky možno také krúžky, som si všimol, že keď sa to odrazí od steny, tak tam má také krúžky, ale nie vždycky. OK, tak toto je celkom smola, akože, že Mythic skin nemá custom strely. Ultinka. OK, ultinka je vidno, takže poďme si to vyskúšať, vidíte. Teda vajíčka, celkom pekné. Akože wow, a ten Rico je aj celkom v pohode, akože možno jedna vec, ktorá vyzerá celkom hororovo, je, že nedrží tú zbraň, ale inak veľmi pekný skin. Extrémne ma štve, že nemá custom strely, bol by o mnoho lepšie, keby mal custom strely, lebo ja jak som povedal, alebo nepovedal som to ešte, ja by som tieto skiny určite dal za menej gemov, lebo 200 gemov chodiť za toto, za 200 gemov ste si mohli kúpiť pás, hej, čo dneska stojí 12 eur, čo ja viem. Takže akože za mňa OK, mohlo byť aj lepšie, ale tak čo už dneska narobíme. No, ja by som tomu Rikovi dal 5 z 10. Tie strely u mňa OK, až taký veľký problém nerobia. U mňa najväčší problém robí tá scéna. A keď si vezmete, ale veď to stojí 100 gemov, to je v 50% zľave. Ja viem, ale potom, keď to bude o 2 dní, už to nebude vo ferke, tak to naozaj budete chcieť kúpiť za 200 gemov. Schválne mi napíšte do komentárov, že či sa vám páčia tieto skiny, aký je váš názor. Za mňa predražené Epic skin určite. Ak April Fools skiny budú len a len Mythic, Poop Spike je úplný poop, proste na čo je toto? A proste nechápem, hej, úplná blbosť rovnaká ako všetky ostatné skiny. Fasa, custom strely, možno niektorým sa to páči, mne vôbec, úplne škaredé. Niektoré skiny by si o mnoho viac zaslúžili byť lepšie. Akože wow, máme tu veľa zliav, asi nejaká špeciálna oferka. Tu máme 75% zľavu na Naniho skin, ktorý je... chýba nám 5 gemov, to nevadí. Aj na El Prima, tu vyzerá celkom hustě. No a my teraz ideme odskúšať druhý skin, ktorý je na Eggpem, ale kvôli tomu, že teda nemám Eggpem, tak si to ideme zobrať túto. Možno bude aj nejaké budúce roky, tu budú ďalšie koncepty. Tá Eggpem vyzerá relatívne v pohode, aj výnimku, budem mať ultinku, ale teraz to nechám tak. No a musím priznať, že Eggpem vyzerá trošičku hororovejšie. OK, dobre. Kámo, strely vyzerajú huste. Ona strieľa, počkaj, ja sa pozriem, čo strieľa. Strieľa vajíčka, toustíky a slaninku, takže vyzerá to naozaj cool. OK, akože...
Jedna vec, tá OK, stria teda vajíčka, slaninku a chlebíky, čo je nice. To je horor, fuj. Keď sa na to takto pozriete, tak to vyzerá fakt hororovo, týjo. Toto bude asi moja nová nočná mora. Úprimne, ty kokso, fúha. Tak toto vyzerá fakt zle. A dosť sa bojím. Najmenej to stria tej slaninky, mne to príde, že proste chlebiky a vajíčka tam stria dosť. Takže podľa mňa je to dosť random. Na tak uvidíme. A teraz ultinku skúsme. OK, akože ja neviem, akože wow. Super, že to má teda pekné vajíčka vo vnútri, ale ten krúžok, veď to je úplne klasické. Akože ja viem, že je 1. apríl a že si z nás robia žarty, že akože toto má byť nejaká úplne najväčšia blbo, ale čo? Kamo, tá ultina je hrozná. Jeden brawler, hrozné strely, druhý brawler, hrozná ultina. To čo je? OK, ja nemám k tomuto slov, akože 200 gemov za toto nikdy nevysolím. Aj keby to malo stať 99 gemov, aj keby to malo byť funny, proste nikdy. Toto je úplne najhoršia vec, ktorú si môžete kúpiť a určite vám to neodporúčam. Tento skin, ako som povedal, 5 z 10. Nemá dobré strely, celkovo mohol by sa urobiť krajší. Tento skin dávam tomu 4 z 10. Creepy, nemá custom ultinku. Reálne, na skinoch je dôležitá hlavne ultina. OK, hej. Pri niektorých verziách môžu byť aj strely celkom pekné. Poďme si zobrať nejakého kolta. Dajme tomu mecha kolta a poďme si ho skúsiť. Podľa mňa, ja neviem ako vy, podľa mňa mnoho hráčov je pre nich dôležitejšie ultinka, ako mať normálne proste. OK, wow. Mecha Colt má pekné strely, ale tiež je taký doplnok. To si až tak veľa ľudí možno nevšimne. Keď zautočíte, tak tam nič nevidie. Pozrite, teraz použijete ultinku. Sice toto je legendary skin, hej, takže to majú custom efekty. Ale vidíte, tá ultinka je brutálna, hej. Tú ultinku si hlavne všimne, hej. Lebo po čase si proste, že tak už má takéto normálne strely, ale keď to bude mať ultinku, tak to je brutálne. Preto TMT 4 z 10. Škaredý skin. Ja nemám dôvod na to ich ohodnotiť viac. A teraz som fakt vyrageovaný, lebo tuto mi jasne dochádza, že Brawl Stars ide fakt len že pre peniaze. Akože dobre, je to za gemy našťastie, ale April Fool skiny, jedna z najhorších rarít skinov. Je tu množstvo brawlerov, ktorí by si aj zaslúžili ten skin. Ako napríklad Griff. Proste chudák Griff. Ja ho extrémne lutujem. Ja dúfam, že v nasledujúcom update dostane skin. A akože má ešte jeden arcade skin, ale ten už sa tuším nevráti ani do Brawl Stars. Proste April Fools. Najhoršie skiny, ktoré môžete mať. Poop Spike. Nezaslúžená rarita. Egriko, nezaslúžená rarita. Ekpem, nezaslúžená rarita. Úplne nič. Extrémne som naštvaný za toto. Extrémne som naštvaný, že proste... No okej, akože nedbajú na niektorých brawlerov a... Viete čo, ja to ani nebudem riešiť, akože tento update ma úprimne dosť naštval. Akože schválne, či už si to niekto kúpil, má to tu equipnuté, no. To je akože ďalšia vec, nič zlom. A mal by tu urobiť lepšie zoradenie brawlerov, lebo akože pridávajú blbosti, ako je napríklad Egriko alebo Ekpem, ale napríklad nedbajú na žiadosti hráčov. Ja viem, ale hen to mal byť ako joke, chamo, nemyslíte si. Hej, sú tu aj niektoré urážky proste, ktoré tiež budú joke. A čo, pridáte ich do Brawl Stars? Ja neviem, fakt. A týmto ma Brawl Stars extrémne naštvalo a toto je dôvod, že jediné šťastie, že na Brawl Stars existujú gemy. Keby v Brawl Stars neexistujú gemy, kamo, Brawl Stars hrá polovinu menej ľudí. Proste ja nemám iný dôvod, ako ohodnotiť tento update 2 z 10. OK, hej, bol to mini update, ale
pridať 2 skiny, ktoré si nezaslúžia. Viete čo, ja už som to povedal viacerokrát, proste nezaslúžia si raritu. No ja si myslím, že dnes to bude odo mňa naozaj všetko. Bolo to trošku kratšie video a ja dúfam, že sa uvidíme u nejakého ďalšieho videjka a že to bude na budúce teda lepšie. Ako som povedal, ďalšie video bude zo Squadbusters, takže tešte sa. No a vidíme sa na budúce. Čau, čau.